What? Ja iba zapnem hru a mám tu, že som zomrel? Čo to má byť? Zdravím vás ľudia a ja vás vítam u tretej epizódy Let's Playa zo série na hru Lonely Knight. No a absolútne nechápem, čo sa mi to teraz stalo. Ja som doslova klikol na Load Game a mal som tam opäť tú cutscénu, že kapitola 3, že ma stretol ten villager a tak podobne. A z ničoho nič proste prestal fungovať zvuk. A jak sa tá hra načítala, tak inštantne sa mi tam objavilo, že som umrel. Takže absolútne netuším, čo to malo znamenať, ale hlavne, že to teraz ide normálne. Ja teraz niečo skúsim. Takže to je ten tichý kill. Ja už som začal editovať prvú epizódu. Schovaj ten meč, už ho nepotrebuješ. Ja už mám skoro zeditovanú prvú epizódu a počas toho, jak som editoval prvú epizódu, tak som si tam prečítal tie tutoriály, ktoré mi tam tá hra naskakovala. A tak už som teda konečne zistil, jak používať ten tichý kill. Ale stále neviem, jak používať tie schopnosti. Čo ma trošku vytáča. Tie schopnosti mi z nejakého dôvodu stále nefungujú. Prečo neklikno? Ja sa s tými taskami asi nebudem zdržiavať, pretože ono ich je tu fakt hromada. Tak ja sa rovno vydám ďalej. Mimochodom, ja som si uvedomil, že ja tú hru celkom nudne komentujem. Ale ono je vlastne aj fakt, že na tejto hre ani neviem, čo by som komentoval, lebo ja tu proste chodím, behám a fajtím. A to teraz som okrem toho Outlastu žiadne let's play netočil, takže nemám s tým absolútne žiadne skúsenosti, ale dajme tomu nejaké 2-3 roky. Ak teda vydržím tak dlho natáčať, dúfam, že áno. A možno nejaké 2-3 roky bude moje komentovanie lepšie, tak... A tu ideme do vody. Krokodile! Dar krokodílos, poď sem. A to je nejaký veľký, to je jaký Godzilla krokodil. Jazero Placid. A dobre, na dve rany. Na dve rany aj dole, to není ťažké potom. Každopádne ich tu nemienim killovať, pretože ich je tu celkom dosť. A ja chcem poraziť toho draka. Som veľmi zvedavý, jak ten fight s ním bude vyzerať. Dúfam, že to bude normálnejší boss fight ako ten v prvej epizóde, pretože to ani nebol boss fight, on si do mňa skoro vôbec neškrtol, ale ten drak by mohol byť dobrý. Nechcem tu tej hre samozrejme nejak krivdiť, ale ten prvý boss fight mohol byť naozaj lepší. Na draka si treba pripraviť postele, alebo žiadne postele nemám, ale... No, nejak toho draka proste porazím. Kámoško, ide za mnou. On je rýchlejší jak ja. On je rýchlejší jak ja. Ja sa musím s ním bojovať. Sekni ho, znova ho sekni. Tak. Čo by som to bol za rytiera, keby som stával krokodílov, však?
ty tam ignoruj ma, aj on ide už aj on ide za mnou. Pôjde za mnou aj na súš. Ja môžem robiť ten kotremezil, keď boj... on už je tesne, to dobre poj. Kto tam bude prvý? Kto bude prvý na suši? Ideš za mnou? Ľudia, pozrite sa, som si našiel nového kamaráta. Ako ho nazveme? Bude to napríklad... Bude to napríklad Edward. Takže práve som si... Takže ľudia, od dnešnej epizódy ma na mojich cestách bude sprevádzať môj štvornohý kamarát Edward, ktorý sa rozhodol, že so mnou bude zdieľať strasti mojej cesty. Nevadí mu ani sucho, ani hlad. A je to proste môj good boy, môj ochranca. Dúfam, že mi bude verný až do konca mojej cesty. Ja ho budem zo všetkých síl ochraňovať. Keby sa na mňa zautočí, tak už to urobí dávno, ale on proste iba ide za mnou. Ale pozrite sa, ak si vykračuje pohodičkár. Úplný chill chôdza. Vidíte, úplne kamkoľvek idem, vždycky zmení smer, to je verno. A pozrite sa, on vie ešte aj levitovať. On vie ešte aj levitovať, no kto by nechcel takého toho chlapáka. Keď vie aj levitovať. To vysvetľuje, prečo nechodí... Hej, kam ideš? Poď pekne za mnou. Čo robíš? Žiadny oddych. Hej, žiadny oddych nemáme. Ideme... To je ono. Oddychovať budeme až na konci dňa. Hej, poď. Povedal som, že oddychujeme... Edward. Žiadny oddych do súmraku. On na mňa proste... Edward, vážne? No hej. Nebuď zlý a poď pekne za mnou. On tu má nastavené, že on sa otočí na tomto bode. Edward, prečo? Ja som ti veril. Ty si mal byť môj druh. Ty si bol ten kolega, o ktorom som vždycky sníval. Edward. Edward, nie. Edward. No dobre ľudia. Tak Edward nás chvíľku sprevádzal, ale... Musíme v ceste pokračovať sami. Koniec koncov táto hra sa predsa len volá Osamelý rytier, takže... Tu musím cestovať o samote. Dúfam však, že Edward bude v poriadku a nič sa mu nestane. A ja mu želám pekný zvyšok jeho života. Takýchto druhov, ktorí sa s vami rozhodnú vydať na strastiplnú cestu, takých si treba vážiť. Pretože takých je v dnešnej dobe veľmi málo. A treba si vážiť každú možnú príležitosť, keď vás niekto ide sprevádzať po cestách. Ale tento level je nejaký strašne dlhý. Tu ja mám nejaký strašne dlhý walking simulátor. Ten level design mohol byť urobený trošku tak zaujímavejšie, lebo on je to fakt veľmi priamočiare. Že kebyže tu mám plniť nejaké minihry, alebo keby toto bolo nejak skomplikované nejakými prekážkami. Pretože všimte si, ja medzi tých krokodílov môžem takto prekľúčkovať. A som úplne v pohode, oni na mňa ani nepôjdu. Možno to nie je úplne najlepší gameplay, aký som si predstavoval, ale je to lepšie ako čo bola taká príšerná hra, ktorú som hral v živote, ktorá ma vôbec nebavila. Nie hra, ale je to rozhodne lepšie ako tá pasáž v Outlaste, keď som tam stratil tú kameru a musel som ju tam hľadať, pretože to ma vôbec nebavilo. Vy ste to v Outlaste videli zostrihané asi na 4 minúty alebo na koľko, tú konkrétnu pasáž. Ale ja som tam tú kameru hľadal, neviem, hľadám až 4 hodinu, to bolo príšerné, tu svietilo slnko do očí. A ja som tam v tmavých miestnostiach hľadal kameru, ja už nikdy vás proste. Ale to tak večer. A potom na Outlaste je vlastne táto hra taký príjemný oddych, pretože Outlast ma fakt vystresoval. A to je proste taká
Chill prechádzačka stredovekým svetom. A dobrú vzdialenosť som už prešiel. Ja už ani na začiatok mapy nevidím. To čo tam je? Jaké katakomby? Ideme hrať asi Indiana Jonesa, ľudia. Ale v tej jaskyni ma určite čaká ten drak. To neexistuje, že tam nič není. Ale aj tá sukňa, či jak sa volá ten kus oblečenia, ja vôbec nepoznám názvy stredovekých kusov oblečenia. No teraz to už nebude vidieť, ale proste jak tá sukňa má tú fyziku, tak to vyzerá fakt dobre. Tu je absolútne hovno vidieť. To čo sú za pochodne, toto nejakí trolovia tu museli postaviť. Však to je vače jak ja tá torčka. To kto tu postavil, jaký kyklop? To je jak je dlhá tá jaskyňa. To je skeleton? Tu po nej ide skelet? Kde je čierna perla? Piráti z Karibiku. Respektíve toto sú skôr piráti z púšte prekliatí. Kamo ten iba dobre. Aj celkom oberá. Ten oberá. Ten má toľko hapečok jak ja. Dám mu stronku útok. Ešte žije. Dobre, konečne. Konečne to začína byť už trochu ťažšie. Počkej, to je druhý. Na ňoho ja nejdem. On má veľa HPčok. A dosť uberá. Je ďalší. Už idú dvaja. Ale ja som rýchlejší ako oni, to je v pohode. Tu si ma všimol ďalší. Ja ho obídem. Ja si nevystrojím celú armádu za sebou, že nie? To som len taký kúsek prešiel, jak mi ešte kde je ten drak? No nič, tu bude timelapse proste. Lebo ja mám svoju vlastnú armádu, ľudia, mám armádu nemrtvých. To nebol pekný, tu už je niekde ten drak. Ja viem ma niekde na pokoji, ja nemôžem bojovať s vami a s drakom zároveň. A tu už niekde ten drak už tu brečí. Hej, záňam tú armádu dobrovoľníkov do armády nemrtvých, nechcete sa pridať? Vstupne zdarma. Výborne, ďakujem vám za vašu podporu, moc si jej vážim. Prijímame každého, bez ohľadu na pohlavie, či na životný stav, či mŕtvy alebo nemrtvý. Pozrite sa na to. No a o takejto armáde sa živým môže iba snívať. Myslím, že tam už je ten drak. Jo, tam je ten drak. Z diaľky síce vyzerá ako Stegosaurus, ale ja vidím tie krídla, hej, nebíma. A pripoj sarček k mojej armáde. Jak sa má tomu drakovi ale dostať? Čak on je ďaleko jak Košice. Armádo, pozor! Zastaví stáť. Ďalej pôjdem sám, pretože táto hra sa volá Osamelý rytier a nestojím o spoločnosť. Bruch. Ľudia, pomoc. Toto som dogabal podľa mňa. Myslím, že týmto štýlom som to hrať nemal. Prestaňte ma už nasledovať. Nestojím už o vašu spoločnosť. Jak ich mám sundať? Jak sa ich mám zbaviť? Kde je tam je ten drak? Tak armáda. Pripravte si zbranie, počkať, vy ich máte vytasané celú dobu. Tak ja si pripravím zbraň.
A všetci za mnou. Na draka! Všetci sme pripravení do boja. Bojujeme za našu vlast, za naše rodiny, za náš domov a za Aslana. Tak poď sem. Dajte mu. To je ono. Dajte mu. Poďte všetci, armáda doňho. Takto sa bije drak. Borite sa, už má skoro polku hápok dole. Nie? Nie, ja viem, že ja a ten drak vyzeráme skoro identicky, ale hlavným terčom je ten drak a nie ja. No, čakal som od toho draka. Počkaj, aj ten drak sa... Aj ten drak chce byť so mnou kamoš, alebo čo? Však on ma iba nasleduje. Ale on vyzerá celkom roztomilo. Toto bude napríklad Gorn. Toto bude Gorn. Predpokladám, že absolútne nikto nepochopí, prečo som ho nazval práve Gorn. No a drak je mŕtvý. Zabil som Gorna. Mohol aspoň chrliť oheň, aby to bolo nejak ťažké. A... Počkať! Ne! I'm stuck! I'm stuck! Pomoc! Vlastná armáda ma zradila. To sa neodpúšťa. A ja už tu nemám armádu. Zopakujem si síce súboj s drakom, ale už tu není armáda, už to nebude ono. Tak fajn, draku. Sme tu len ty a ja. Kto z nás prežije? Už som ťa raz porazil, porazím ťa aj znova. Ja sa ťa nebojím. Prešiel som cez kráľovstvo a cez divočinu. A teraz uprostred tejto púšte sa ukáže, kto z nás je lepší bojovník. Či ty, čo nevieš ani lietať, ani chrliť oheň, alebo ja, čo som naverboval celú armádu Čianej Perly, a teraz si idem po teba. Vyrežem ti srdce a zavesím si ho nad kozub. No, hlava by sa asi vynímala lepšie. Nie. Ja ťa nechám vypchať a dám si ťa do obývačky. Ty budeš klenot mojej zbierky drakov. Pretože si totižto jediný drak, ktorého zoženiem. Ktorého budem mať doma. Kamidze. Prečo je do tej jaskyne? On je nejaký blbý. A on sa pomocníkov, ale tí mu nepomôžu. Ja to vôbec nevidím. On zabil do tmy, ja ho vôbec nevidím. Podáme... Pomoc? Ja som v ňom. On ma rozpučí. Ja som vo vnútri. Ja som vo vnútri. A dobre, dostal som sa. Dobre, dostal som sa von. A ja teraz musím zase prejsť na tú druhú stranu tejto planiny, aby som sa dostal ďalej. Oh, boj! Ja dúfam, že už tu je niekde koniec, pretože... Ja, tu už je ten portál. Tu už je ten... Dobre, ideme do 4. levelu. Let's go. After he successfully defeated the dragon, Tristan couldn't believe his own eyes what he did. While he was looking at that dragon's body, he saw the villager again. This time, the villager reveals his true form and name. The villager is a god Zeus. Zeus told him again where he need to go and what to do. Tristan must go to Finn Forest again, but since it has been 7 months since he last visited the place, he warned him of big changes,
especially about the ghost Godwin, who is protecting the graveyard, and about the magical skeletons. OK ľudia, takže toto sme mali tretiu kapitolu Osamelého rytiera. A teraz sme sa vrátili presne tam, kde sme začali. Aspoň mám taký pocit, že sme začali vo Finn Foreste. A pozrime sa na to, na tú krásnu atmosféru. Tie svetlušky, tá noc. Takže, Finn Forest teda stráži nejaký duch a sú tu jeho zakletie skeletóni, ktorých na budúce porazíme, pretože táto epizóda bola celkom dosť dlhá, aspoň pre mňa, to voľkovanie bolo únavné. Takže to teraz stopnem a týmto Finn Forestom si prejdeme niekedy na budúce. Takže ja vám každopádne ďakujem za zhliadnutie tejto epizódy Osamelého rytiera. Dúfam, že ste si ju vychutnali a vidíme sa niekedy na budúce. Čago belo!